V mestských materských školách sú ešte voľné miesta. Ďalšie deti môžu prijať hlavne do materských škôl s väčšou kapacitou, takže na budúcich predškolákov čakajú materské školy na námestí Priateľstva, Rybnom trhu, na námestí SNP a Októbrovej ulici. Záverečný termín podania prihlášok do materských škôl bol 31. máj. Riaditeľky jednotlivých zariadení zašlú rodičom rozhodnutia o prijatí detí na predprimárne vzdelávanie do 30. júna. Tí, ktorí doteraz nestihli svoje dieťa zapísať do škôlky, tak môžu urobiť do konca júna. Kontaktné údaje jednotlivých materských škôl sú na webovej stránke mesta Dunajská Streda. Odbor školstva, sociálnych vecí, športu a kultúry mestského úradu upozorňuje rodičov, že návšteva materskej školy je povinná od dovršeného 5. roku veku. Rodičia, ktorí svoje 5-ročné dieťa ešte nezapísali na predprimárne vzdelávanie, by tak bezpodmienečne mali urobiť, prípadne oznámiť príslušnému odboru, ktorú inštitúciu bude ich dieťa navštevovať, pokiaľ si preň nevybrali škôlku v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta.